Tieto kardamonové buchty premenili tento víkend moju kuchyňu na švédsku pekáreň. Poďte sa pozrieť, ako na to. Základom celého receptu je kardamón, u nás sa predáva buď celý alebo už mletý. Ja som si kardamón najskôr olúpala, kým som sa nedostala k čiernemu vnútru. Tento postup vám neodporúčam, pretože je zbytočne pracný. Dostať korenie na správnu hrubosť bol celkom boj a nakoniec ma zachránila škávový mlynček. Cesto sa skladá z mlieka, droždia, hladkej múky, poriadne zmäknutého masla, ideálne takého, ktoré bolo vonku cez noc, cukru, soli a samozrejme kardamonu. Nie je potrebné pripravať z droždia kvások, pretože sa cesto miesi tak dlho, že droždie má dostatok času sa aktivovať. Ja som ho miesala asi 30 minút a spätne by som ho pokojne nechala ešte dlhšie, pretože nebolo až tak elastické, ako by mohlo byť. Hotové cesto som vytvarovala do guličky, aby som na jeho povrchu vytvorila napätie a potom som ho pretvarovala do obdĺžnika, zakryla fóliou, odložila na hodinu do chladničky, aby si oddychlo. Medzi tým som si pripravila maslovú náplň z poriadne zmäknutého masla, cukru, vanilky a trošku soli. Maslo musí byť na cesto a aj na náplň naozaj mäkké, pretože sa s ním oveľa lepšie pracuje. Ešte som si pripravila kardamónový cukor, ktorý budeme potrebovať na plnenie a aj na finálne posypanie. Cesto som po hodine vybrala z chladničky a už bolo pekne vidieť, že droždie začína pracovať, pretože sa trochu zväčšilo. Premiestnila som ho na mierne pomúčenú dosku a rozvaľkala na obdĺžnik s hrúbkou približne 1 cm. Celú plochu som potrela pripravenou maslovou náplňou a snažila som sa ju rozotrieť čo najrovnomernejšie, aby nikde nezostali suché miesta. Rovnako som celú plochu zasypala kardamonovým cukrom, až kým náplň úplne nezmizla pod šedým cukrom. Vrchnú časť cesta som preložila smerom do stredu, spodnú časť a bočné strany som pritlačila k sebe, aby som pri ďalšom varkaní nevytlačila všetku náplň von. Tentokrát som sa pri varkaní sústredila hlavne na to, aby som cesto natiahovala do výšky a nie príliš do šírky. Na tvarovanie totiž budeme potrebovať dlhé pásiky, aby z nich dokázali vytvoriť pekné uzlíky. Cesto som nakrájala na približne rovnaké pásiky a pustila som sa do tvarovania. Ja som sa rozdelila pre tento úzol alebo mašličku, pri ktorej si pásik cesta dvakrát obmotám okolo prstov a koniec potom prevlečiem cez stred. Niektoré kúsky sa mi podarili lepšie ako iné, ale myslím, že práve táto časť celého pečenia potrebuje najviac tréningu. Buchty sú pripravené na pečenie vtedy, keď sú na dotyk krásne nadýchané a v ceste už vidíme malé bublinky. Za približne 9 minút sú upečené a hneď po vytiahnutí z rúry ich potieram rozšľahaným vajíčkom. Každý kúsok nakoniec dostane ešte poriadnu vrstvu kardamonového cukru. Momentálne nechcem piecť nič iné, takže určite prídu ešte ďalšie recepty. Dajte mi vedieť do komentárov, či ste už niekedy ochutnali kardamón a ako vám chutil. Ja som ho predtým takto intenzívne nejedla a tá chuť ma naozaj prekvapila. Nezabudnite dať like a follow. Pa pa!